VHL Europe je expresní logistický partner pro e-shopy z Česka a Slovenska, kterým zajišťuje dodání zásilek cca do 10 zemí v režimu D+1 za ceny standardních mezinárodních přepravců. Letos tak doručí asi 5 milionů balíků. Nově spustili i fulfillment. Nejen o tom, jak VHL Europe funguje, ale i o různých aspektech mezinárodní logistiky si dnes do Exec Talks přišel povídat Radko Litavec, CEO VHL Europe. Radko, vítej. Matej, ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. Z Česka a Slovenska do 10 zemí v D+1 za ceny standardních mezinárodních přepravců. Jak to funguje? Funguje to tak, že v princípe máme dve veľké depá, okrem takých tých menších. Jeden máme v Košiciach, kde obsluhujeme, alebo teda kde kolektujeme balíky e-shopov z východného Slovenska. Druhé depo máme v Senci pri Bratislave, kde si kolektujeme balíky e-shopov od Prahy po Opavu, Brno, Žilinu, Bratislavu, Ostravu a tak ďalej, Nitru. Takto skonsolidované balíky na každodennej ako keby báze si sortujeme a ešte v ten deň, odkedy prevezmú moji kolegovia balíky z e-shopov, ich doručujeme do kurierských spoločností alebo respektíve do sortovacích dep kurierských spoločností vo finálnych destináciách v takých časoch, kedy nám tá kurierská spoločnosť garantuje doručenie na druhý pracovný deň. V praxi to znamená, že ak nám e-shop odovzdá balík v pondelok, v útorok je doručovaný vlastne k tomu koncovému zákazníkovi formou kurierskej spoločnosti, ktorú si ten e-shop na konci dňa vyberie. Že ti e-shop odevzdá balík, to znamená, že ty si pro něj přijedeš k němu, nebo že on ti ho musí poslat do toho Sence nebo do Košic? To je výborná otázka. Selektujeme e-shopy, ktoré majú povedzme atraktívny objem balíkov a úplne jednoducho alebo otvorene, kde sa to oplatí, teda respektíve, kde sa ten zvoz oplatí. To znamená, že ak je atraktívny e-shop, kde chodíme na zvoz, netreba balíky posielať už do Senca alebo do Košíc, ale samozrejme máme aj zákazníkov e-shopov, ktorí majú nie veľký objem a tie fungujú, alebo respektíve môžu byť na neatraktívnej lokalite, kde my reálne nie je pre nás rentabilné chodiť dodávkami po tie balíky, tak nám ich vedia poslať či už do Senca alebo do Košíc a vedia mať všetky výhody, povedzme, ktoré im vieme ponúknuť, alebo ktoré viem značka VHL Europe ponúknuť. Mm-hmm. Když se vrátím k té časové ose a chci si představit, že to teda v úterý má dostat můj zákazník v Maďarsku, v Rumunsku, tak v kolik ke mne v pondelí přijedete, aby se to stihlo? Záleží od lokality e-shopu, respektíve od skladu, skadiaľ e-shop expeduje, ale ak chceme stihnúť povedzme z Prahy Maďarsko, tak to sú v nejakých doobednejších hodinách. Ak chceme stihnúť z Prahy, povedzme Slovensko, tie časy sú trošku atraktívnejšie a tak ďalej. Ale treba si uvedomiť, že napríklad z takých Košic je Rumunsko 2,5-3 hodiny povedzme vzdialené a tam sú tie časy, povedzme, pre tento atraktívny trh oveľa zaujímavejšie pre e-shopy. Takže závisí to od lokality e-shopu a od krajiny, kde chce posielať balíky. Všechno vozíte vlastníma autama? Presne tak. Máme dodávky do 3,5 tony a zároveň máme pre naše kľúčové trhy zo zaujímavých, alebo teda z tých lokalít, skadiaľ sú dostupné tie krajiny a samozrejme aj kamionovú dopravu. Kolik potřebujú aut a kamionů na 5 milionů balíku ročne? To sú vyššie desiatky. Mm-hmm. Vyššie desiatky, takže okolo 70-80 dodávok a nielen to, ale treba si uvedomiť, že tá dodávka za jeden rok najazdí možno 200-250 tisíc kilometrov, zjazdí 4 sady zimných pneumatík a je potrebné neustále nakupovať tie dodávky, meniť ich a tak ďalej, čiže my napríklad nemáme dodávku staršiu, ako je 2,5 roka a práve kvôli tým kilometrom a kvôli tým ako keby servisným úkonom, ktoré je potrebné na nich robiť. A keď ich predávame, tak oni ešte ako keby tak smrdia za tou novotou, ale už majú najazdených vyššie stovky tisíc kilometrov. Vy doručujete v režimu D+1. Jakou rychlost typicky ty e-shopy mají, než s váma začnou spolupracovat? Záleží od miesta, odkiaľ e-shopy expedujú balíky, pretože je rozdiel Ostrava a povedzme Plzeň pre napríklad poľský trh. Ale akože stále v porovnaní s VHL Europe, alebo teda my ponúkame minimálne o ten 1-2 dní rýchlejšiu prepravu, ako môže mať e-shop so štandardnou kurierskou spoločnosťou.
Proč to ty standardní kurýrské společnosti mají pomalejší? Ťažko povedať, čo je taká moja domienka je tá, že oni tie e-shopy, ako keby, teda tú sortovanie tých balíkov, vôbec triedenia, posielanie robia v zmysle kamionovej prepravy. To znamená, že oni vždy neustále čakajú na tých depách, pokiaľ sa zväzú balíky, povedzme, z celého regiónu a následne, povedzme, pokojne do toho Rumunska, tak najskôr z Prahy odchádza kamión, myslím, že do Budapešti, z Budapešti ide neskôr do Oradej alebo do Aradu, kde sa zase premigrujú tie balíky ku inému kurierskej spoločnosti a preto to tak dlho trvá. My v podstate robíme všetky tieto úkony v jeden deň. To je díky tomu, že máte menší auta. Menšie auta, menšie depa a fokus na tu D plus jednotku. Uh-huh. Vy to přesto dokážete nabídnout za stejné ceny, jako jsou ti standardní přepravci. Jak to? Protože dokážu si představit, že čím větší auto mám, tím se mi tam snadněji rozpustí náklady na řidiče a další. Uh-huh. Tak jak to vychází? Ako prvé spomeniem to, že tá koncová cena je pre ten e-shop atraktívnejšia z toho dôvodu, že hlavné kontrakty medzi kurierskou spoločnosťou, ktorá doručuje balíky v tých finálnych destináciách, je uzatvorená medzi VHL Europe a kurierskou spoločnosťou. Každý náš zákazník, v tomto prípade e-shop, je náš sub-account, vrátane Puely, Dedolezu, Brain Marketu, Invitalu a tak ďalej. Na všetky tieto, ako keby tie sub-accounty, v tomto prípade e-shopy, si budú nejaký volume balíkov, ktoré my každý rok s tou kurierskou spoločnosťou tendrujeme. Takto vytendrované cenníky my e-shopom jedna jednej transparentne ukazujeme a čo je dôležitejšie, jednak jednej refakturujeme. Čiže e-shop, ktorý má povedzme 10 balíkov mesačne, posiela za rovnaké poplatky last mile, samozrejme, ako e-shop, ktorý má radovo desiatkov tisíc balíkov mesačne. Takto vzniká zaujímavý cenový buffer pre e-shopy, kde vedia nielen mať rýchlejšiu logistiku o tie 1-2 dní, ktoré som spomínal, ale vedia na konci dňa ešte ušetriť. Mm-hmm. Tak to se prodává samo, ne? Když to je tak rychle a stejně drahé jako ta alternativa. A vieš čo? Áno, táto služba VHL Europe je pre druhú väčšinu e-shopov atraktívna. Mm-hmm. Znamená to, že budete za 2 roky dvojnásobní, za 3 roky 4násobní? To je taký ten náš optimistický scénár, ktorý by sme chceli dosiahnuť a všetko závisí od trhu, pretože prichádzajú tu veľkí čínsky konkurenti, ktorí si tu už budujú veľké sklady, kde už bude stačiť mať len rýchlu prepravu a ten e-commerce trh sa behom 1-2 dní alebo týždňov vie veľmi, veľmi otočiť a zmeniť. Takže vaši najväčší hrozba sú čínske marketplacy? Samozrejme, pociťujeme to aj my, pretože e-shopy, ktorým nosíme balíky, obsluhujeme, tak ten boj ich s konkurenciou, povedzme z tej Číny, my vidíme na objemoch balíkov. Takže áno, sledujeme si aj, povedzme, tú konkurenciu nielen logistickú, ale aj e-shopovú, alebo teda tú marketplaceovú. Mm-hmm. Co jsou bariéry vstupu pro ostatní hráče, aby taky nezačali doručovat do zahraničí za D+1? Je to ťažko povedať, ale u nás sa hovorí, že ak by to bolo jednoduché, robil by to každý. Samozrejme, sadnúť do dodávky dnes a odniesť si balíky na kurierské depo s dávkou nadsázky dokáže každý. Ale naše služby, alebo teda služby pod VHL Europe nie sú len o logistike, je to skôr také partnerstvo, skôr je to o takých tých aj o tých doplnkových službách, o ktorých verím, že ešte budeme dnes hovoriť. A zároveň je to o kontaktoch medzi kurierskými spoločnosťami a o tom, čo vedia tie kurierské spoločnosti vzhľadom na tú refakturáciu tých cenníkov priniesť a tým e-shopom, aby vedeli byť ešte viac konkurencieschopné na tých, povedzme, iných lokalitách, než Česku a Slovensku. Mm-hmm. Ty už si teďka zmínil pár e-shopů, pro které vozíte. Dá se nějak zobecnit, pro koho je ta služba vhodná? Ako som spomínal v úvode, v princípe máme zákazníkov, ktorí majú radovo desiatkách tisíc balíkov mesačne
ale máme aj v radovo jednotkách balíkov mesačne, ale to je samozrejme ten prípad, kedy nám ten e-shop donesie balík na depo a my už v podstate si to len naložíme v úvodzovkách len na ten linehaul a odnesieme tie balíky do kurierských spoločností, ale v princípe je to pre každého. Dnes ja si myslím, alebo teda som presvedčený o tom, že tá rýchla logistika je must have pri boji s konkurenciou, či už z Číny, alebo lokálnou konkurenciou v akejkoľvek inej krajine. Vy děláte i pro Jim Beam? Je to váš největší zákazník? Děláme pre Jim Beam a je to jeden z našich tých väčších zákazníkov. To zní, že největší někdo jiný? Sú samozrejme atraktívne e-shopy ako Jim Beam, ale v tomto prípade nehrá rolu len množstvo balíkov, ktoré prevezieme, pretože my sa vieme s e-shopom dohodnúť, a to je tak podľa mňa tiež zaujímavé, že nemusí byť ten pricing tej služby našej ako VHL Europe len na balík, alebo teda tá cena na balík, ale vie si aj dedikovať, povedzme, ten priamy linehaul, ktorý ide, povedzme, z tej Prahy do Rumunska, tak, aby aj e-shop z Prahy mohol mať D1 do Rumunska. Dobrá, to je dovoz balíku z Česka nebo ze Slovenska do zahraničí. Co cesta zpátky? Řešíte i reverzní logistiku? Práve tá reverzná logistika je ten dôvod, prečo niektoré e-shopy začínajú s nami spolupracovať a je to aj zaujímavá studňa na šetrenie nákladov. Aby ste chápali, my v princípe, keď injektujeme balíky do kurierských spoločností, naspäť verzieme len vratky. To znamená, že ak balíky e-shopu nám skolektujú našich partneri v kurierských spoločnostiach, tak tieto balíky naspäť vezieme v ten deň, kedy injektujeme tie balíky pre nových zákazníkov a vrátky takto skolektované doručujeme e-shopom na druhý pracovný deň. Takto vlastne nemajú e-shopy ako keby prácu, alebo vedia e-shopy rýchlejšie reagovať na buď už reklamácie, nedoručené balíky a vedia kontaktovať svojich klientov a pýtať sa tie otázky, ktoré je potrebné sa pýtať. A zároveň vedia šetriť kosty, povedzme, na tých službách v tretích stranách, pretože ten balík majú na druhý deň, ako som spomínal, doma a vedia si ho otvoriť, overiť, že či ten tovar je skutočne ten tovar, ktorý poslali, či tam nedošlo k nejakej manipulácii a tak ďalej. Takže to je D+1 tam i zpátky. D+1 tam i zpátky, podľa krajiny. Ten zákazník, který to od vás posílá takovým způsobem, že vám to doveze, tak tomuto potom ten balík při spätnej logistice zavezete tak jenom k vám na depo nebo až domů? Presne tak, iba k nám na depo a zase on, keď nám donesie nové balíky na depo, tak si naspäť berie vrátky. Máte nějaké čísla nebo zpětnou vazbu od vašich klientů o tom, jaký dopad to zrychlení logistiky má na zákazníky v těch zahraničních zemích? Jestli jim roste konverzní poměr, jestli jim roste spokojenost, jestli jim klesají vratky, cokoliv? Tie dáta samozrejme máme, ale čo komunikujeme, alebo kde to vidíme najviac, je na náraste počte nových objednávok. A to, ako som spomínal, že my s tým e-shopom, my nie sme preňho len nejaký dodávateľ služieb, ale snažíme sa byť preňho ten partner. A správne mu komunikujeme, že ako by si možno mohol nastaviť lepšie, povedzme ten košík, ten checkout, kedy má komunikovať dátum doručenia, alebo teda dobu doručenia toho balíka, ako si nastaviť možno v prípade, že to je možné a e-shop má povedzme nejaké custom riešenie e-shopovej platformy, vie si tam nastaviť countdown, pretože my v princípe chodíme ku e-shopom po balíky každý deň v princípe v rovnakých časoch a toto sa s tým vie zaujímavo ten e-shop vyhrať a premeniť si povedzme tú rýchlu logistiku na ešte väčšiu výhodu a nie len v konkurencii povedzme e-shopov, ale lokálnych hráčov v danej krajine. Takže bez praktiky je mít někde na webu countdown, že pokud to objednáte ještě do 2 hodín, tak to dostanete zítra. Toto veľmi funguje. A každý deň v podstate pred tou hodinou zvyčajne sa to zvykne dávať tú poslednú hodinu, keď napríklad ku e-shopu máme prísť, myslím si, o 12:00 na obed, tak a e-shop, ak si správne vypočíta, koľko mu trvá balenie balíka, alebo teda kompletná expedícia objednávky od prijatia, tak vie si ten countdown nastaviť a ak si tam dá správny čas, že posledná hodina sa odpočítava, že už len 32 minút, 19, 18, 17 a ten balík môžete mať zajtra. Toto je veľká vec pre e-shopy, kde sa opäť vie premeniť na
kde sa to vie samozrejme prejaviť na tom konverznom pomere. Proč zrovna jenom 1 hodina do toho uzavření není lepší, jako to tam mít vlastně celou dobu? Nebo chápu, že 23 hodin je blbé, jo, ale jakékoliv jednotky hodin si myslím, že by vlastně mohly být dobrý push. Áno, zvyčajne, ale sa stretávam s tým, že si to dávajú len na 1 hodinu. A to je ďalšia taká vec, že ak to e-shop niekde vidí, tak nemusí vymýšľať teplú vodu, ako sa u nás povie, ale nech sa snaží pochopiť, prečo to tak robia. Odchytiť si foundera niekde na nejakej e-commerce session a tam vlastne sa ho opýtať, komunikovať a nestretol som sa s žiadnym founderom, ktorý by o tom nerad rozprával. Nerad by sa pochválil. Kde všude je dobré na e-shopu tohle to ukazovat? To je centrálně nějaké liště nahoře nebo až v košíku na detailu produktu? Na každom produkte v nejakom štandardnom zobrazovaní. Toto je taký štandard. Dobrá, v čem ještě dokážete e-shopům poradit, kromě toho, že si mají dát countdown na web? Tak pri výbere napríklad dobierok. Dodnes sa stretávam s e-shopmi, ktoré prijímajú dobierky povedzme v českých korunách alebo v eurách z krajín, kde sa platí inou menou a to opäť je obrovská studňa na šetrenie nákladov a napríklad u nás vedia e-shopy aj hradiť faktúry tých kurierských spoločností, ktoré my refakturujeme, tak vedia hradiť danou menou, opäť tam vedia využiť tie nazhromaždené peniaze a šetriť si peniaze povedzme na tom sprede, na tej kurzovej strate. A čo je dôležitejšie, vieme zákazníkom aj komunikovať, ako my využívame napríklad nazhromaždené povedzme peniaze na povedzme v iných menách, čo si nakupujeme, kde ich využívame, pretože ak má e-shop povedzme banku v nejakej zahraničnej krajine, tam sú tie bankové produkty úplne diametrálne odlišné ako napríklad v Česku a na Slovensku. Takže toto sú také hinty, ktoré vieme zase komunikovať, ako ich robíme my a vôbec častokrát ten e-shop nepozná ani takéto cestičky. Tak můžeš dát nějaké konkrétní příklady? Co mám dělat, když se mi válí v mojí maďarské bance hromada forintů? To mám veľmi rád, poviem na obchodnom stretnutí. Dobře. U té reverzní logistiky ty jsi ještě zmiňoval, že je výhoda pro ty e-shopy to, že to zákazníci vrací vlastně na nějakou lokální adresu. Jo? Že rumunský zákazník to vrací do Rumunska a ne tady food shopu do Prahy. Áno, presne tak, pretože je rozdiel, ak vám vracia balík z Bukurešte do Prahy, alebo z Bukurešte povedzme niekde v domestikovanom meste ako Oradea alebo Arad. To je jedna vec, kde vy vlastne nemusíte preplácať povedzme celú tú prepravu tomu zákazníkovi a dokonca s nami viete využiť aj tie ceníky k tým last mile prepravcov, alebo teda tie ceníky last mile prepravcov aj na túto reverznú logistiku, kde zase viete šetriť tie kosty. A čo je zaujímavé, tak vlastne hneď ako tie balíky preberieme tracking k tomu e-shopu, teraz sa posiela, že sme vlastne pikli tento balík ako vratku. A co tracking od e-shopu smerom k zákazníkovi při doručování? To je výborná otázka. V princípe ten zákazník má na výber, že či bude komunikovať ten tracking úplne celý, čo nedoporučujem, alebo bude komunikovať ten tracking len povedzme od toho kurierskej spoločnosti k zákazníkovi. Takže když si představím, že jsem zase rumunský zákazník, tak říkáš, že ten horší scénář je to, říct mu, váš balík je v Praze, váš balík je v Senci, váš balík je někde v Rumunsku. Áno, je to kvôli tomu, že špeciálne ten rumunský trh je veľmi nedôverčivý voči e-commerce ako keby nákupom a prejavuje sa tu napríklad aj na tomto, pretože my komunikujeme, aby ten e-shop, alebo teda je štandard, alebo veľkí hráči to robia tak, že ten e-shop sa musí tváriť ako čo najviac lokálny. Aby ten zákazník nevedel, alebo teda nie je podľa mňa tiež dobré, že si objedná, povedzme, balík z vyzerajúceho rumunského e-shopu a zrazu sa mu to pikne niekde v Opave a že balík už vám je na ceste a tak ďalej. Môže to spôsobiť mierny ten misunderstanding pre toho klienta, preto my doporučujeme, aby e-shopy komunikovali len ten tracking, už keď je balík napípaný povedzme v tom Arade alebo v tej Oradei a zákazník je v princípe v tom, že je to v podstate rumunský balík. Alebo malo by to vyzerať, ako keby to ide od lokálneho e-shopu.
Liší se nějak očekávání zákazníků od logistiky v jednotlivých zemích? Nebo to prostě každý chce mít rychle a levně? To je moja obľúbená téma z dôvodu toho, že častokrát si ma pozývajú kurierské spoločnosti na prezentáciu či už nového depa, alebo len retenčne na pobyt v Bukurešti, alebo v Záhrebe, alebo vo Varšave. A ja na tých cestách vlastne sa vždy pýtam, je to výborný námet na ice break a pýtam sa vlastne každého, či už letušky, neviem, barmana, alebo taxikára, alebo hoci koho, s kým príjem do styku, že kto je ten najlepší kuriér v danej krajine a prečo si vyberú toho kuriéra v tej danej krajine. A to sa diametrálne líši, či už je to Rumun, Poliak alebo Talian. Napríklad Talian má rád kurierskú spoločnosť, ktorá sa zastaví pri ňom a porozpráva sa s ním, aký má deň a tak ďalej, a čo vedie potom k delayom samozrejme, ale rumunský zákazník má rád, keď napríklad na dobierku, hej, ten e-shop, ktorý expanduje, musí v Rumunsku mať dobierku. Dokonca kurierské spoločnosti niektoré už reagujú na to, alebo respektíve prichádzajú s novou službou, kedy ten zákazník si vie otvoriť balík pred kuriérom a prevziať alebo neprevziať. Hej, a tak ďalej. Čiže tak v Poľsku nemajú na nič čas, tam všetko musí ísť do výdajných bodov, kde na to sú aj veľkí hráči v Poľsku a tak ďalej. Čiže áno, líši sa tá logistika v krajine podľa ich mentality. Vyčerpali jste už všechny země v Evropě, kam jde do D+1 z Česka a Slovenska doručiť? Áno. Som presvedčený, že áno, tak aby to dávalo zmysel. Samozrejme z tej Prahy sa dá urobiť, alebo z Plzne niekde na západ alebo na sever, alebo severozápad do Beneluxu, ale ten trh my reálne nepoznáme a ten C región, alebo ešte plus povedzme to Chorvátsko, Slovinsko, Taliansko, Nemecko sú zaujímavé trhy natoľko, že e-shopom ani neradím nejak expandovať do Španielska alebo do krajín, kde to doručenie je oveľa dlhšie. Mm-hmm. Umíte doručiť i do těch ostatních zemí? Vieme doručiť prostredníctvom partnerov kurierských spoločností. Čiže povedzme partnera v Česku doručujeme do Beneluxu alebo na sever, z Nemecka doručujeme ďalej na západ a takto to nejako funguje. Z Rumunska doručujeme do Bulharska alebo Grécka. Mm-hmm. Vy ročně přepravíte 5 milionů balíků, to je velké množství dat. Vidíte třeba nějaké trendy, jako které zboží jede v jaké zemi? Áno, presne tak, je to veľa dát a vidíme aj tie trendy. Vidíme, kde napríklad tá čínska konkurencia prerazila. Napríklad vo fashion v Rumunsku je takmer nemožné v dnešnej dobe nejak ako keby expandovať veľmi úspešne. A tomu vlastne aj nejak komunikujeme s e-shopmi, že čo dáva zmysel, čo nedáva zmysel a radíme sa, že aké majú nástroje, čo využívajú a jednoducho sa snažíme reagovať spolu s e-shopmi na danú situáciu. Máš nějaký konkrétní případ, co dává smysl, když víme, že nedává smysl prodávat modu v Rumunsku? To si opäť nechám na obchodné stretnutie, ale môžem prezradiť takú tie štandardné knowledge o tom, že Rumúni a Bulhári majú strašne radi voňavé veci. V Nemecku, alebo teda na západe majú radi kvalitné, hodnotné veci a tak ďalej. V Poľsku ja si myslím, že je ten poľský trh asi najnáročnejší zo všetkých trhov, ktoré my obsluhujeme a preto treba dbať na veľkú analýzu predtým, než sa rozhodne e-shop expandovať práve do tejto krajiny. Co mají radi na Slovensku? Dobierky, takisto. Rýchle doručenie. Toto je presne také, že Slovensko a Česko sú rarita medzi inými e-commerce, povedzme tými krajinami, kde štandardne rýchle doručenie ako D+1 je dneska samozrejmosť. To bez D jednotky na Slovensku a v Čechách nemá zmysel si otvárať nejaký e-shop a veľký hráč logistický, ktorý doručuje od objednávky do polnoci na druhý pracovný deň, tomu nepridáva. Takže toto máme radi. Česi aj Slováci, rýchle doručenie, dobierky a mix tovaru. Vy ste nedávno spustili i fulfillment. Co vás tomu vedlo? Áno, častokrát som bol súčasťou nejakých, či už obchodných stretnutí, alebo nejakých takýchto meetingov
stretnutí, kde som sa rozprával s founderami, ktorí vlastne e-shopy, ktoré majú v fulfillmentových, povedzme, spoločnostiach uložený svoj tovar. A keď som sa ich pýtal, s čím sú spokojní, s čím nie sú spokojní, čo je dobré, čo by robili inak, tak v podstate sme prišli na to, že s tým, čo im chýba, alebo chýbalo v fulfillmentových riešeniach štandardných, povedzme, nejakých spoločností veľkých, tak my to máme. My máme rýchlu prepravu, máme vlastnú prepravu, nie sme závislí na nejakom dodávateľovi, ktorý nám povie, že teraz je peak sezóny, takže len do 2. alebo len do 10. a tak ďalej. Máme to v princípe vo vlastných rukách. S tým, že vlastne v našom fulfillmente nám robia naši vlastní kolegovia, vieme proste zatlačiť na niečo, vieme sa ohýbať, zohnúť po ten balík, vieme balík navoňavať, vieme balíku dať nejaký listok, pozdrav a tak ďalej, čo je dnes veľmi trendy a v princípe fulfillment z prepravou, ktorá doručuje do 10 krajín D+1, ja si myslím, že je to dosť atraktívna služba pre e-shopy. Mm-hmm. Je tady nějaký ideální profil toho zákazníka, nebo to je vhodné pre všechny e-shopy? Chcel by som povedať, že je to vhodné pre všetky e-shopy, ale aj je. Ale klamal by som, ak by som nepovedal, že preferujeme e-shopy, ktoré majú menšie množstvo SKUčiek, alebo teda tých jedinečných EHANov radovo v stovkách. Mm-hmm. To sú takí ešte pre nás akceptovateľní zákazníci s tým, že sa snažíme garantovať expedíciu balíka od 15 do 30 minút od prijatia objednávky. Tak, aby sme stihli naložiť lineholy, ktoré opäť sa dostávam na začiatok, by doručili tie balíky do kurierských spoločností v takých časoch, aby boli doručené na druhý pracovný deň ku koncovému zákazníkovi. Takže pokud mám u vás i fulfillment, tak to si mi ešte posouvá ten čas, kdy to ten zákazník dostane. To je výborná otázka. Presne tak. A nielen to, ale na každú krajinu sa posúva čas, pretože tie lineholy z Košíc chodia každý v inom čase. Áno, čiže zase viete sa s tým vyhrať, viete zase ten countdown dať, košík upraviť a tak ďalej. Vrátky zase viete komunikovať, otvoriť, pozrieť, vyreklamovať a tak ďalej. Může mít od vás zákazník i jenom fulfillment? S vlastnou prepravou? S běžnou přepravou. Jezdí do vašeho fulfillmentu i jiní dopravci než vy? Áno. Áno, kde ten objem je zaujímavý, povedzme, pre ten slovenský trh. Že tam je aj dobrý, zaujímavý deadline, pretože v Košice sú veľké mesto, ale to je tak všetko. Do ostatných krajín už chodíme sami práve kvôli tým cut-offom, aby sme išli čo najneskôr, aby sme stihli zobrať čo najviac balíkov. Čiže áno, ale tomu e-shopu si neviem predstaviť, že by to dávalo zmysel. A vyzvedáváte vy balíky i u zákazníků, pokud mají v nějakém fulfillmentu? Áno. Pustí vás tam teďka, když máte svůj fulfillment? Aj tie fulfillmenty majú medzi sebou, povedzme, nejaký konkurenčný boj, ale neviem viac k tomu povedať, ale áno, ak chce ten fulfillment reagovať na povedzme, na trhové podmienky, musí si zrýchliť prepravu a ak na to nemá kapacity si to urobiť po svojej osi, tak aby to bolo konkurencieschopné, máme dopity aj z fulfillmentových centier. Všechno to zní jako tak hezky. Ano, ďakujem. Myslím si, že na obchodním stretnutí to bude znít ještě lépe. Co jsou nějaké největší chyby nebo fuck-upy, na které jste narazili za budování VHL Europe? To je výborná otázka. Treba povedať, že za VHL Europe nie je žiadny nejaký founder, milionár, miliardár. Zatím. Ale ani v hľadnej dobe si myslím, že nebude. A všetko si robíme sami. Všetko si aj programujeme, riešime a tak ďalej, s tým, že samozrejme ten, kto nič nerobí, nič nepokazí a rovnako tak aj my sme mali nejaké fuck-upy, či už napríklad v tom trackingu, keď sme si to developovali vlastne riešenie sami a prichádzali sme na to chceli sme na to prísť čo najskôr a samozrejme nie na všetko sa dá reagovať ASAP a tak ďalej. Čiže tie naše ostatné portfólia služieb ako widget, tlačenie štítkov, ten tracking a tak ďalej, ako spomínam, podliehajú vlastne nášmu vlastnému developingu a tam sú občas nejaké chyby alebo stávali sa nejaké chyby, takže najmä v tomto. Dobrá. Kam by ste VHL Europe dostať během dalších 5 let?
Chceli by sme ísť obratovo na dvojciferné čísla vo vyšších desiatkách. A miliónu eur. Áno, jasné. A chceli by sme expandovať do Poľska. Toto je taký náš trh, ktorý dáva zmysel najmä pre ten crossboard, pretože pri nejakej analýze, ktorú sme si robili, tam by mohla byť táto služba, povedzme, rovnako atraktívna ako pre tie české a slovenské e-shopy. Len je to iná krajina, iný jazyk, iná mentalita, ako som spomínal. Takže toto si tak dávame za ako keby góly do budúcna expandovať práve do Poľska. A existuje nejaká podobná služba v západní Európe? Nestretol som sa s podobnou službou, alebo respektíve takto, ten cross-border existuje, to je jasné, ale akože spôsobom, akým to robíme my, s dobierkami, s vlastným budžetom, s toľkými krajinami na doručenie D+1, som sa naozaj nestretol. Není tedy lákavé skúsiť niečo i na tom západe? Je to ďaleko a hovorím, tie najzaujímavejšie e-commerce krajiny aj pre tých západných, povedzme pre tie západné e-shopy sú práve tento región, tento CE región, Poľsko, Slovensko, Česko, Maďarsko, Chorvátsko, Slovinsko a práve oni expandujú, práve e-shopy z západu nevedia preraziť, povedzme v týchto krajinách práve kvôli tej logistike. Takže samozrejme dáva to zmysel, ale je to pre nás veľmi ďaleko. Dobrá, tak budu držet palce, ať se daří. Ďakujem veľmi pekne, Matej. Díky. Díky.